Dobrý den. Haló, jste tam? Dobrý den, mám tě. Dobrý den, můj mozk. You should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. 12. 14. Dobrý taky. Přeječ, má ty chlupy na hlavě. Asi že. No ale chlupy. Já mám tu. Na kombátě. Nie. Môžem ti vykúhiť? Čau, máš rád banana? Nie. Môžem sa spýtať otázku? No. Či dáme cek? Nie. My sme v televízie Markíza. Aj modrý skýby. Za akú farbu máš banán? No, žlutý. Nie, náhodou randevu? Nie, fiatý. Čau, ty si moja mama. Hoda, takže. No? Nie. A ty si môj oco. Jasnáčka. A kde ideme na... Hej, jasné. A čo si ideme kúpiť? Rožky. No máte radi perník? Hej. Kúpite mi perník? Daj. A ty daj. Ja aj tebe, ty chceš perník? No. Dobre. Dobre, poďme. Dobrý deň, môžem sa vás pýtať jednu otázku. Viete, čo je Heteš? Nie? Neviete? Dobre, ďakujem. Heteš je maďarské priezvisko. Vieš, čo je Heteš? Ako? Heteš, čo je? Viem. Heteš je maďarské priezvisko a... Ponáhľam sa, lebo idem do roboty. Fuck! Oh, mate. Ty si ten youtuber? Ty si ten youtuber, či? Nie? I am motherfucking dead, I'm still wrong. I'm going to fix it. These motherfuckers.